Počuli ste už niekedy mačku rapovať? XD. Ja áno, seba vidím v zrkadle. You know what I'm saying. Hej, Micka. Áno, myslím teba, ty zaprdená kroksa, ktorá mi balí mojho kocúra. Kým ja pochádzam zo šľachtického húdu, tak ty mňa ukáž pri dverách o jedlo. Tak čekuj. Yo, dame, get ready, biač. Prší, prší, len zalejem, mačička sa z okna smeje. O, rozum, keď sa zhľadom je. Joj, život je ťažký, musím more trochu zrelaxovať. Ale ten môj rap, idem sa prihlásiť na Superstar. Čaute, chcela by som sa prihlásiť do Superstar, myslím si, že mám talent, plus okej. Čau, si macka a mas blbú farbu hlasu, tvoj talent je niekde vo hviezdach, Pali Hareba. Really, nigga? Takže odkedy ma neprijali do Superstar? Okrem toho, že ma Hareba na konte vyškrabnutie oka, budem musieť nájsť inú platformu, kde môžem zdieliť svoj talent. Celú songu snaď chcete vidieť, nie? 2 hours later. Ľudia, zistila som o jednej veci, niečo, v čom viem vážne uspieť, niečo, kde môžem byť hviezda. A teraz bacha, musíme byť veľmi tajný a tichý. Existuje apka s názvom Bujank. Je to československá apka, kde si ľudia môžu nahrávať svoje talentové videá a dostávať sa do popredia ako najväčší talent. Toto je miesto, kde môžem sneaky peeky zaútočiť. Apka rozdeľuje videá do kategórií. Zatiaľ je tam hudba, komédia, športy, deti, zvieratá a tak ďalej a tak ďalej. A mňa napadlo, že by som svoj slavný rap nahrala na túto apku. A teraz počúvajte môj tajný plán. Poďme urobiť halus, že by sa mačka dostala na prvé miesto v kategórii hudba. Nainštalujte si apku Bujank, loknite sa, nájdite si môj účet a dajte mi vod. Ukážte mi, akú máte silu. Na tejto apke taktiež uvidíte plnú songu. Poďme spraviť halus, aby som sa ja ako prvá mačka dostala na prvé miesto v kategórii. Momentálne nejaký top tam má 3000 votov. Tak si myslím, že s našou silou kľudne dejme aj 10 000. Poďme a uvidíme, ako na to ostatní ľudia budú reagovať. Preto choďte do Bujangu, zaregistrujte sa a dajte mi vota. Tak ako sme získali YouTube button ako prvá mačka v republike, poďme rozbiť aj toto. Všetky linky máte dole v popise, aby ste to nemuseli hľadať. Zahlasujte pre mňa a budem vám milovať do konca života a neskapete do rana.